Významná železničná trať spájajúca dve mestá na Dunaji, Bratislavu ako najvýchodnejšie krajské mesto Uhorska a Viedeň ako sídlo cisárov rakúskej monarchie. Spoznáme zachovalé zvyšky už zrušenej trate, na niektorých jej súčiastiach nájdeme kolaje, na iných len podvaly alebo násypy. Toto spojenie premávalo aj napriek politickým ťažkostiam, až druhou svetovou vojnou bolo rozhodnuté, že príbeh pýchy bratislavskej dopravy je spečatený. Východisková zastávka miestnej železnice Bratislava, ako ju vtedy nazývali, bola v miestach pred dnešným Slovenským národným múzeom, následne pokračovala zastávkami Hotel Savoy, Hotel Červený vôl a Krajinské vojenské veliteľstvo. Za cestu nakoniec v Kopčanoch by ste zaplatili 50 filérov, v období Československa okolo 2 korún. V prvom roku previezla až 3 milióny pasažierov. Linka prechádzala mostom Františka Jozefa, ktorý bol postavený len 23 rokov pre spustením spoja vo februári 1914. V Petržalke sa cestovalo súbežne s Dunajským nábrežím popri stade Janka Kráľa, potom po Viedenskej, Rusovskej a Kopčianskej ceste. Významnými zastávkami bola Lodenica a Píla Harš. Prevádzková rýchlosť na trati bola stanovená na 18 a v zákrutách na 6 km za hodinu. Električková linka E končila po úseku dlhom 6804 metrov na krajinskej hranici Berge. Keď v roku 1920 bola električka po krátkej prestávke obnovená, museli cestujúci prestúpiť po colnej kontrole kvôli rozpadu Rakúsko-Uhorska zo súpravy ťahanej rušňou Ganz EG6 do súpravy rakúskych železníc pokračujúcich do Viedne. Tento 70-kilometrový úsek zvládol za 2 hodiny a 10 minút. Trať bola postavená akciovou spoločnosťou Miestna dráha Viedeň štátna hranica neďaleko Hainburgu a keďže sa časť železnice nachádzala v Uhorsku, vnikla spoločnosť Elektrickej miestnej železnice Bratislava zemská hranica. Lokomotívy boli prispôsobené na štandardný rozchod kolají 1435 mm a maximálne stúpanie 30 promile. Na záberoch možno vidieť súčasný stav stanice Kopčany, v ktorej vznikla súkromná vila. V roku 1921 prevzala elektrickú lokálnu železnicu Bratislavská elektrická účastinárska spoločnosť. O 3 roky neskôr sa prešlo na rozličný systém napájania. V Bratislave činilo napätie 550 V jednosmerného, zatiaľ čo medzimestská trať v Rakúsku mala 15 kV a 16,6 Hz striedavého prúdu. Pre BEUS, ktorý prevádzkoval v Bratislave trate s rozchodom 1000 mm, začala tvoriť širokorozchodnejšia trať príťaž, preto sa rozhodol ju prestavať v 30 rokoch na úzky rozchod. Nakoniec bol spoj zrušený 7. októbra 1938 po viedenskej arbitráži, kvôli ktorej muselo Československo ustúpiť Petržalku Nemcom. Električkou cestovali aj významní hostia. Vo vozni druhej triedy sa viezol korunný princ Karol s manželkou Zitou. Vo vojnovom čase zase v električke prevážali cestujúci aj potraviny, keďže v tom čase bolo zásobovanie v Rakúsku horšie než v Uhorsku. Štefánia Belgická, prvá manželka korunného princa Rudolfa, takto do Rakúska pašovala mak. Rakúšanom sa trať po vojne podarilo spojazniť a na upravenej časti jazdí linka viedenského S-Bahnu S7 medzi Švechatom a Volštálom. Na Slovensku je trať už len čiastočne k videniu na úseku od závodu Matador cez Kapitulské pole až po hraničnú stanicu Berge.
Vyše 30 rokov sa tiež diskutuje o jej opätovnom sprevádzkovaní. V roku 2011 sa podarilo získať z Rakúska rušeň viedenskej električky, ktorý reštaurujú v Topolčanoch. Na našej ceste sme zistili, že koľajnice sú zo začiatku zachovalé. Za cestou sú však už povytrhané a zostali len odolné betónové podvaly, zapustené zo zvršku, ako vlastnou váhou, tak nasypaným kamením. Za Kapitulským polom sa objavuje hraničný kameň a na obzore sa četá Rakúsko. Ak ste už aj vy zablúdili do týchto končín Petržálky, určite nezabudnite tiež navštíviť Kopčianske bunkre a Vénský cintorín s úžasnou expozíciou železnej opony, ktorá na 10 ročia rozdelila Európu na západ a východ.